Dobrý deň, decka. Počúvali ste tento rok všetci? Viete, aký je tento rok, že sme radi, že vôbec chodíme do školy, boli ste už aj doma a niektoré veci naozaj sú iné ako po minulé roky, ale volal som Mikulášovi, či tento rok príde a vravil, že podľa toho, ako ste poslúchali a či vôbec má prísť do Turzovky. Tak poslúchali ste, ešte raz sa pýtam? Áno! Určite? No dúfam, že poslúchali aj tí vaši spolužiaci, čo sú vnútri. A keďže vy ste chodili do školy celý čas, tak ja si myslím, že Mikuláš vám aj tento rok prinesie darčeky a budete môcť mu potom aj v triedách ukázať, čo ste sa naučili, aspoň tak, ako sa to dá. Chcem predtým, ako zavoláme Mikuláša, ešte vám povedať niekoľko takých malých vecí. Vidíte tu na tieto koše? Áno! Tie si pripravené na to, že aj vy, ale aj vaši spolužiaci prinesú veci pre tých, ktorí ich potrebujú a aj tak ukážete, že naozaj Mikuláš, keď príde aj tento rok, tak bude odmeňovať všetkých, ktorí ste tu, teda všetky dobré deti v Turzovke. Chcem privítať nielen Mikuláša, ktorý o chvíľočku príde, chcem privítať pána prednostu Mestského úradu, pána Mravca. Zatlieskáme mu, že prišiel medzi nás. Ďakujem. Pani učiteľky a všetkých, ktorí sa zaslúžili o to, že aj tento rok Mikuláš príde medzi vás. Tak už nebudem viacej rozprávať. Zavolám ho medzi nás? Áno! Viete čo? Zavolajte ho vy. Mikuláš! Hlasnejšie! A čo musíme urobiť? Mikuláš. Tak. A ruky. A ruky. To je. Ahojte, milé deti. Zdravím celú Turzovku. Tak, ako som sľúbil, pred rokom som tu späť medzi vami. A v Turzovke ma vždy čaká veľa detí. Dúfam, že nečakáte dlho. Svet je však veľký a mňa čaká všade toľko dobrých detí. Dúfam, že všetky deti z celej Turzovke boli počas celého roka dobré a počúvali svojich rodičov. Pred rokom sľúbili ste poslušnosť. A teraz hriešníkov tu vidím zase dosť. No neviem. Mali by ste im dať šancu odčiniť svoje hriechy. Mikuláš náš, my sľubujeme ti. Mikuláš náš, my sľubujeme ti. Zas, že budeme dobrí a svedomití. A svedomití. Svojich rodičov radi mať budeme. Učiteľky budeme poslúchať. Úlohy si riadne splníme. Aj my, čo do školy chodíme. To ti, Mikuláš, sľubujeme.
že svoje slova splníme. Že svoje slova splníme. Milé detičky, teraz by sme chceli privítať Mikuláša aj my s krásnou básničkou. Vítaj v našej škole, milý Mikuláš. Videli sme ťa z okna toľko raz. Kožuštek a dlhú bielu bradu máš. Vítaj, vítaj v našej škole, milý Mikuláš. Po tej dlhej ceste konečne už zlož pod zelený stromček ten svoj veľký kôš. Vieme, že z tých darov aj nám niečo dáš. Vítaj, vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Na svätého Mikuláša v nebi býva veľký ruch. Anjelíci všetkým deťom robia ušti zo zásluh. Do púľňa vypisujú dobré značky hrubých kníh. Po púľni ukladajú dobré skutky vedľa zlých. Večeru už uzlivia, že škriepok tam ver žiadnych niet. A na váhach prevažujú, či to slýchal kedy svet. Potom nosia na dlhý stôl účty celkom hotové. Svätý Mikuláš číta radom slovo po slove. Keď už všetko videl, čítal potom svoje výslovy. Dobrý večer! Kde sa vodí? Aj Saška a pekne ku Mikulášovi. Aj. Kedy si to adepti? Je to nebo sú. Áno, áno. Orý. Dobrý tým. Dobrý. A ešte. My sme všetko dali Mikuláškovi. Všetko, ďakujeme pekne. Vyhali na tom veľkánskom stole. Áno, áno. To, druhá. To neposlúcha. To neposlúcha. To neposlúcha. To neposlúcha. Máš Mikuláš. Mikuláš sa z okna díva, Mikuláškou hlavou kýva. Zima je tam vonku, zdá sa, vplyvá noc bude zasa. Obliekol si na nožičky mikulášske ponožtičky. Obliekol si na ručičky mikulášske rukavečky. Potom zobral z poličky mikulášske čižbičky. Hoď je vonku zima, vraz Mikuláš, kde príde včas. Zacingali čencúle na ľadovej streche. Po snežiku vrzgajú kroky tiché. Jeden host červený a druhý biely, tretí zlatej reťazi ovinutý celý. Červený Mikuláš, anielik biely a čertík za nimi od uhlia celý. Mikuláš s anielom rozdávajú dary, tešia sa s balíčkou veľký i malý.
a tí, čo robili celý rok neplechu, tí dostanú od čerta obrovskú varechu. Pod okienkom z večera dosi kúká nazera, dlhá brada až po pás. Jej, veď je to Mikuláš. Mikuláš je dietko starý, vie on robiť veľké čary. Donesie nám radosti, čiž mu plnú sladkosti. Poviem ti, Mikuláš, modlitbičku krátku a ty mi dáš za ňu odmenu sladku. Ďakujem, Mikuláš, za sladký darček, veď som bol celý rok poslušný chlapček. Poslucháš? Mikuláš, Mikuláš, priateľ na starý, každý rok nosievaš do okien darí. Na dlho odložíš sladký spánok, kým darí nevložíš do topánok. Mikuláš, Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok myslievaš na dobré deti. But the fire is so delightful, since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. I brought some corn for popping. Lights have turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlitbičku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, kus koláča makového, či koníka medového, kvety svätý Mikuláš. Thank you.